Ďalší veľmi dôležitý údaj v prognóze je miera náhrady príjmu. Táto hodnota nám ukazuje, aký podiel z nášho dnešného hrubého príjmu bude tvoriť náš budúci dôchod. Je to naozaj kľúčový ukazovateľ, ale a tu treba spozornieť, má to jeden malý háčik, ktorý treba poznať, aby sme tomu správne rozumeli. A v čom teda ten háčik spočíva? No v tom, že miera náhrady porovnáva dôchodok, ktorý je už čistým, nezdaneným príjmom s našou hrubou mzdou. Pozrime sa napríklad. Povedzme, že hrubá mzda je 1500 eur. Po odvodoch a daňách je však čistá mzda, ktorá reálne príde na účet, približne 1134 eur. A to je podstatný rozdiel. Takže, ak sa v prognóze objaví miera náhrady napríklad 75%, na prvý pohľad to môže znieť ako pokles, ale počítajme spolu. 75% z hrubej mzdy 1500 eur je 1125 eur. No a to je v skutočnosti takmer na chlb presne 100% predchádzajúcej čistej mzdy. V praxi by to teda znamenalo, že životný štandard by takmer vôbec neklesol. Naopak, ak by miera náhrady bola iba 60%, znamenalo by to dôchodok okolo 900 eur, a to už je porovnaní s čistou mzdou 1134 eur, pokles životnej úrovne o citeľných 26%. A to už povedzme si na rovinu v peňaženke poriadne cítiť. Preto je naozaj dôležité rozumieť tomu, čo porovnávame. Využijme teda tento dokument ako impuls, možno ako taký budíček. Ak čísla nie sú také, aké by sme si predstavovali, je to ten najlepší signál, že je najvyšší čas začať alebo posilniť svoje súkromné sporenie a investície. Napríklad práve prostredníctvom osvedčených investičných stratégií. Dôchodková prognóza je naozaj mimoriadne cenný nástroj. Prináša do celého systému oveľa viac transparentnosti. Finálna zodpovednosť za finančnú budúcnosť však samozrejme zostáva na každom z nás. Otázkou teda zostáva, ako sa tejto príležitosti chopiť a zobrať budúcnosť do vlastných rúk.